Čaute všetci, ja vás dneska vítam u nového a prvého môjho videa. A dneska chcem vám ukázať, o čom je nový update. Pretože proste, neviem, niektorí z vás možno, že ešte nehrali Adopt Me a nevedia, ako to tam chodí. Takže ja vám to tu dneska ukážem a poďme rovno na to. Takže ako prvé asi pôjdeme tam do mesta, proste, neviem, nechápem. A pôjdeme si pozrieť, ako to tam teda vyzerá. Ale neviem, počkať. Neviem. Ale neviem, či je plný server. Pravdepodobne hej. A potom vám asi dám aj house tour. Takže tak. Ale asi nasadím na peta a pôjdem. Ale akože môj avatar je 10/10, nie? Dobrý nie. Takže ja asi na neho nasadnem. Ona smrdíš, počkajte. Tak ho okúpem zatiaľ. Trošku. Hej. Ste videli? A asi na neho nasadám. Takže ja sa vám ozvem, keď budem v trading poze. Takže ja už som vyšla exitom. A ono to už tak akože vyzerá, hej, že z pohľadu už to nie je také, ako to bolo predtým. Ale sú aj tikety. Ježiš, som sa tu bukla, bohača. Sú tu tikety. A za tie tikety si môžete niečo kúpiť, hej. Neviem, jak som to nazbieral, ale ja mám 4500. Ja neviem, čo som robila, ale proste, jak som to urobil? Nechápem, hej. A toto je o tom, že proste takto to sú stáť, no proste nazberete tie tikety, teda ja si to aspoň tak myslím, hej, nie je z môj osobný názor. Nazberete si tikety, potom proste si asi za to môžete kupovať tieto vajíčka, neviem, asi hej. A takže tak. A one, ale akože na minulejšom jak sa to volá? Minulejšom update bolo proste dobré to, že ste dostávali zadarmo zadarmo proste peniaze. A mňa to strašne bavilo, pretože akože kto mi nechcel peniaze zadarmo proste, hej, pretože akože, že neviem. A takže tak. A ja vám asi teraz dám house tour môjho domu. Takže tak. A potom vám neviem. A proste potom asi pôjdem tradovať. No, uvidím, ako sa mi bude chcieť. Mňa doma to vyzerá takto. S mojím domom mi pomáhala robiť taká Júka. Ďakujem za prácu, hej. No takže Maria. Tak toto tu vyzerá, že tuto sú akože okna, počkaj, vám to posuniem, tuto sú okna, to má byť akože kancelária, hej, a tuto je monitor a tak, lampa, obraz a tak ďalej. Tuto, ja som vám ukážem až po tej, Ježišmaria, no už ste to videli, nevadí. Tuto je obývačka, tu je piano, to nemám ešte dorobené. Tuto je kuchyňa, tuto je oslava, pretože môj pet, čo som už predala, nevadí, mal akože dvoch friendov a takže tak. A potom kúpeľňu mám tuto. Okay. To je takáto, tuto je vaňa, tak ďalej, kuchyňa, záchod. Hej, čo si budete prijať? Tuto je moja izba. Tu takto spím ja, hej, s mojim petom a tak ďalej. A dáme telka, hej. A počkajte, čo je toto? Aha, špatien. Nevadí. Dobre, dala som to tam zase na 3 hodinky. Ježišimári, čo som sa tu bukla. No a toto je izba, ktorej spávajú moje kamošky. Niektoré, toto majú takto postel, pod tým majú hento, potom tu majú skriňu, takéto. Toto je v podstate izba a podľa mňa je pekná, im sa páči, keď tam môžu spať a tak.
Takže tak. A rozmýšľam, že by som to ešte dačo dorobila. Takže poďme ešte trošku postavať niečo. Hej, lebo ja by som asi toto piano dorobila. Hej, ale najprv dáme Peta spať a dať ho na záchod. A že tak, kde ho dáme? Dáme ho na postelni. Ježiši Maria. Ečko, a choď spinkať. Dárky ho dáme. Idete spať. Hej, mám dotykový. Dobre, zatiaľ keď spí, tak ja sa len za chvíľku ozvem. Dárky sa už vyspal a ideme ho dať semka na záchod. Takto. A nech si to pusí. Nerobím si ráno. A ešte aj chce vodu. Počkať. Neviem, či mám v iteme, ale nemám. Takže my ideme nakúpiť vodu, takže zatiaľ. My už sme tuto, takže ideme dať čo nakúpiť. Zoberiem jedno. Kde si to zoberiem zatiaľ iba do inventára. $4, dobre. Melón si zoberiem. Ten je za 2. Dáme si 2, to sú 4. Vodu potrebujem hlavne. Tu si zoberiem tak 2, no 15, zoberiem 16. Čiže tak. Tu som pobrala veci. Čo je toto? To je za koľko? Jaj, to je goldenka. Dobre. Môj petík. Ideme sa pozrieť, čo chcem. Si hungry, takže zoberieme nejaké jedlo z tebe. Toto mu dáme. Nech sa nažere. Si smrdí, ale to nevadí. Zase smrdí. Vodu mu dám. 16, nepýtajte sa. Vody to nie, body. Ale to za chvíľku a najprv idem umyť, lebo nenávidím, keď je môj pet špinavý. No. Takže už je tak celku hotový. A idem sa asi s niekým tradovať, ja neviem, na chvíľku. Hej, pretože proste sa mi chce. Nepýtajte sa, prečo mám také špinavé počítače. Proste, nepýtaj. Týpek nejaký. Tu má tak do domu. Čo tu má? Hej, co kúpil. Ježiši Mária, aké ramat sa mi tu stalo. Kto tu mi tu dáva trader? Že mi tu tak dáva trader? Hej, dáva mi tu trader. Áno, bracho, sorry, že nemám petov, pretože som ich utratila za Flyrate.